Na konci roka obyčajne miestne samosprávy schvaľujú rozpočet na ďalší rok. Tento rok tomu v Ružinove tak ale nebude. Prečo? To sa dozviete v dnešnom vydaní relácie Na slovíčko. Vítajte. Budúci týždeň prebehne riadne zasadnutie miestneho zastupiteľstva, na ktorom sa mal preberať aj rozpočet mestskej časti na rok 2024. Napokon sa tento bod stiahol. Prečo? Na to, že máme tak blízko už k Vianociam, tak program najbližšieho zastupiteľstva bude naozaj veľmi plný. Je tam viac ako 30 bodov. Čo sa rozpočtu týka, jednoducho ešte nepoznáme úplne všetky východiska. Stále ešte nepoznáme štátny rozpočet, a teda fakt, že koľko presne peňazí nám pošle štát. Tie výhľady sú veľmi negatívne. Napríklad sa ukazuje, že na jedného škôlkara by nám tento rok mali poslať o 100 eur menej. A celkovo aj z dane z príjmov by mesta a obce mali mať menej peňazí, než mali v tomto roku. A už tento rok bol naozaj že veľmi prudko krízový. Zároveň aj mesto bude schvaľovať rozpočet až niekoľko dní po zastupiteľstve mestskej časti. Takže aby sme vychádzali z presných dát, aby sme už poznali aj nové prognozy, veľká časť mestskej časti Bratislave a celkovo aj miest a obcí na celom Slovensku sa rozhodla ísť do rozpočtového provizória a schvaľovať rozpočet až na prvom budúcoročnom zastupiteľstve. Nie je to nič zlé, nijak to Ružinovčané nepocítia. V zásade, ak sme v provizóriu, hospodárime podľa rozpočtu z tohto roka. A jediné, čo nemôžeme robiť, sú kapitálové investície, a tie, ktoré nie sú už rozbehnuté a prenesené z tohto roka, ale keďže je január, zima, mraz, tak nové investície, opravy ciest a podobne sa aj tak nerozbiehajú. Čiže nijak nás to neovplyvní, rozpočet budeme schvaľovať 6. februára. A tak ako si spomenuli, ďalšie riadne zasadnutie zastupiteľstva bude v prvej polovici februára. Ľudí celkom dosť straší ten výraz rozpočtové provizórium. Čo to v praxi vlastne znamená pre mestskú časť? Rozpočtové provizórium znamená iba to, že nemáme schválený rozpočet na aktuálny rok. Takže podľa zákona hospodárime podľa rozpočtu z predchádzajúceho roka, čiže z roku 2023. Ten teda vyzerá, že bol ešte, aj keď bol veľmi zlý a náročný, že bol ešte lepší, než bude rozpočet 2024. Čiže nás to nejak neovplyvní. Mzdy, faktúry, všetko budeme platiť tak, ako máme. A máme aj peniaze na účte. Takže naozaj nikto to nebude nejak cítiť. Jediné, čo nemôžete, keď ste v provizóriu, je robiť kapitálové výdavky, kapitálové investície. Ale tie sa uprostred zimy aj tak nikdy nejaké nové neštartujú. Čiže ten mesačný sklz nám pomôže urobiť presnejší rozpočet podľa aktuálnejších dát a nijak negatívne občanov neovplyvní. Provizória sa netreba báť, pokiaľ je to naozaj že plánované, premyslené a krátke. Vy ste už v prvej odpovedi naznačili, že ten rozpočet budúceročný bude teda horší, ako bol tohtoročný. Majú sa obyvatelia Ružinova pripraviť na nejaké obmedzenia, alebo v akom režime bude fungovať vlastne Ružinov v budúcom roku? Sú mesta a obce na Slovensku, ktoré majú naozaj obrovský problém. A keď si len zoberiete Košice ako druhé najväčšie mesto na Slovensku, tí sú v krízovom režime už teraz. Je to tam ale skôr spôsobené zrejme tým, že sa nevedia úplne poslanci a primátor medzi sebou dohodnúť a nevedia prijímať žiadne nejaké opatrenia. A potom musia robiť tie najhlúpejšie veci, ako napríklad obmedzovať odhŕňanie snehu z ciest a podobne, aby ušetrili. A my sa na to pripravujeme pomerne zodpovedne už vopred. Stále ešte rokujeme aj s vládou. Ja chodím vo vyjednávacom týme Združenia miest a obcí Slovenska. Aj zajtra v piatok sedíme u ministra financií a ideme vysvetľovať, že by mali splniť to, čo nám pred voľbami slúbili a dať peniaze na vyššie minimálne dorovnať do úrovne tohto roka. A nás to ešte možno ovplyvňuje trošku menej než iné mesta obce na Slovensku. Máme to ťažšie, máme to horšie, budeme mať menej peňazí, ceny medzičasom stúpli, čiže stále musíme šetriť. Šetriť sa snažíme hlavne takými rozumnými investíciami, napríklad do energetických úspor. Poviem príklad, že vymenili sme osvetlenie na zimnom štadióne. Stálo to síce 200 000 eur, tie staré ruské výbojky nahľadiť modernými LED svetlami, ale vrátilo sa nám to za prvý rok na úspore na elektrine, na účtoch. A takisto sa snažíme vymieňať okná, zateplovať úrad, a využívať eurofondy v maximálnej možnej miere, a aby sme šetrili peniaze Ružinovčanov, daňových poplatníkov. A pomáha nám trošku, čo niektorým mnohým iným mestám a obciam uškodilo, sčítanie ľudu, keď už tento rok sme prvýkrát hospodárili a dostali peniaze od štátu z daní za reálnejší počet obyvateľov o 12 000 navyše. Vďaka tomu sme mali o čosi peniazy viac. Ale je pravda, že Svidníky, Stropkovi a podobné mestečka, kde zase tých obyvateľov ubudlo, to mali ešte o to ťažšie.